Už 5 rokov sa stretávajú otužilci pri Karloveskom ramene, aby prekonávali sami seba v studenej vode. Jediná skupina na svete, ktorá sa pravidelne stretáva pri otužovaní pod vedením certifikovanej inštruktorky metódy holandského ľadového muža, je na Slovensku. Michaela Davidovič prešla sama výcvikom v roku 2017 a odvtedy má za sebou veľa ľadových skúseností aj pod vedením samotného zakladateľa Wima Hofa. Aká veľká skupina ľudí chodí otužovať? No k nám do tejto skupiny je to také rôzne. Bývali časy, keď nás bolo 60, 40, 30, 20, 10, 5, 3, že strieda sa toto tak, že tá komunita sa buduje už 5 rokov, takže vždycky prídu tí, ktorí zrovna môžu, majú čas a majú chuť, takže sa to tu tak vždy v inom zložení tak stretne. A keď by si chcela priblížiť, že ako to celé prebieha, či sú najprv tie dýchové cvičenia, môžu byť, nemusia, ako to funguje? Áno. Tie dýchové cvičenia mávame dvakrát v mesiaci, takže tam chodia ľudia, ktorí chcú, je to s hudobníkom a vlastne hráme na hudobné nástroje a vediem popri tom tieto dýchové cvičenia, metódy Wima Hofa a potom následne sa stretneme s ostatnou skupinou a ideme sa okúpať, kde sa už vlastne prakticky len vyzlečieme, okúpeme sme zhruba 2 minúty, 3 minúty, akoby takú kratšiu dobu a potom sa ohrievame spolu, zatancujeme si a ideme domov. Ja som začal len túto zimu, respektíve pred 3 rokmi asi som bol prvýkrát otužovať, lebo sme išli na dovolenku v zime, tak som potreboval okúsiť studenú vodu a teraz ma kamarát vlastne zavolal, myslím, že v decembri, tak nejak to bolo. Tak dneska aj nasnežilo, je chladnejšie, ako sa na to pripravujete na vstup do tej ľadovej vody? Proste tam treba vojsť, na to není príprava, to človek sa musí rozhodnúť a musí tam proste vojsť. Aké vidíte benefity v tom otužovaní? Vidíte nejaké zmeny? Na sebe vidím, hlavne, že v zime mi není taký chlad, ako mi býval. Ja som nemal rád zimu, ani studenú vodu, ja som miloval teplú vodu. A odkedy chodím otužovať, tak je to podstatne lepšie, už mi ani na ruky není zima, ani tak všeobecne. Priviedol ma k tomu kamarát, ktorý povedal, že nech to idem vyskúšať, lebo som taká odolnejšia, vždy bola voči zime. A 3. rok chodím teraz, toto je moja 3. sezóna. No a aké vidíte benefity? No určite som menej chorá. Viac som odolná voči zime a takisto aj menej stresu. Veľmi to pomáha na to, keď chce človek trošku upustiť, takže tá voda veľmi pomôže aj v tomto stresovom období. No a čo je váš ten kľúč vojsť do vody? Že je to čisto iba rozhodnutie alebo aj nejaká príprava predtým? Je to aj radosť, pretože chodíme ako spoločne viacerí, takže tá komunita, aká sme sa tam vytvorili, je to fakt kamarátske medzi sebou, že super ľudia sa tam stretnú. A zároveň tá príprava, si myslím, že to dýchanie, to je veľmi podstatné. Že treba predýchávať a vodu prijať, to dýchanie pomôže. Karloveská zátoka sa počas jesene, zimy aj na jar mení na bazén pre ľudí, ktorí túžia prekonávať sami seba v spojení s prírodou. Prichádzajú nielen z Karlovej Vsi, Dúbravky, ale aj iných častí Bratislavy. Našli sme aj zástupcu z Devínskej Novej Vsi. Otužujem 3. sezónu. A čo ťa k tomu priviedlo? Priviedla ma k tomu kamoška, ktorá to tu vlastne spoznala celé, túto skupinku a sa mi to zapáčilo. Aké benefity ti to prináša a prečo by si to odporúčili ostatným? No, hlavný benefit je, že som menej chorý. Skoro vôbec, akože za posledné 2 roky. Okrem nejakého ľahkého bolesti hrdla alebo tak, žiadne ťažké choroby. A človek sa lepšie cíti a celkovo tak psychické nastavenie, že aj viacej stresu zvládne a taká lepšia nálada celkovo v živote. Ako dlho otužujete? 5. sezónu. A čo vás k tomu priviedlo? Snaha o nejaký zdravotný benefit. Zvýšiť imunitu organizmu a bolo to vlastne už po tom búme, kedy to začali všetci a ja som videla na niektorých ľuďoch, že naozaj im to niečo prinieslo, tak som to chcela skúsiť tiež. A vám to teda čo prinieslo, aké benefity? No, myslím, že mám lepšiu imunitu, nebývam tak často chorá. A keď náhodou nejaká choroba na mňa chce liesť, tak sa rýchlejšie s tým vyrovná to telo, ten organizmus. Ak ľudia chcú byť zdravší a nechcú brať veľa liekov, tak je dobré urobiť niečo pre seba. Tak som si povedal, keď som videl vlastne ostatných ľudí,
ako otužujú, že a potom som vlastne išiel aj ja už. A ako dlho to robíte? Toto je 3. sezóna. Čo to vlastne vo vašom živote ovplyvnilo? Robím aj tie dýchové cvičenia a celkovo tak sa lepšie cítim a má to aj svoje benefity určité zdravotné. Keby ste mali odporúčiť, že prečo by to mali začať ľudia robiť a prísť s vami otužovať? No tak je to endorfíny, zdravie a určite aj tí ľudia okolo. Že aj keď sa človek bojí, tak tí ostatní ho podporia. Vždy sme si tam pomáhali medzi sebou, takže je to veľmi pekné. Pravidelne sa vystavovať extrémnym teplotám, učiť sa ovládať myseľ a najmä správne hlboko dýchať sú základné piliere metódy ľadového muža, ktoré ale paradoxne v Bratislave vedie žena. A aké sú teda tie benefity takéhoto otužovania v skupine? No v skupine, hlavne tá skupinová energia a vlastne to, že máte takých parťakov, že nie ste v tom úplne sami a že sa viete aj dohodnúť, keď chcete ísť proste s niekým, tak máte niekoho, lebo otužovanie je aj nebezpečné, takže si vieme dať tú podporu, aj sa držíme za tie ruky v tom kruhu, takže keby niekto išiel odpadnúť alebo niečo zlé by sa mu dialo, tak má 2 ruky, ktoré ho zachytia, hej, a pomôžu mu s tým. Takže, ale tých akoby výhod a benefitov je veľa. Je to hlavne imunitný systém, ktorý je zlepšený, je tam lepšia nálada. Aj ľudia, ktorí majú nejaké depresie alebo nejaké také psychické horšie stavy, tak sa im vlastne vždy zlepšia. A čo ja viem, je tam strašne veľa toho. Ako aj lepší spánok napríklad, alebo lepší výkon športový, všeličo sa tam dá nájsť. Do tejto skupiny sa dá pridať, môže prísť ktokoľvek, kto má záujem otužovať a je zdarma a chodíme raz v týždni, vždycky od nejakého septembra až po nejaký apríl, čiže je to celkom dlhá doba, takže má ten človek tú podporu skupiny celý ten čas počas zimnej sezóny. Každý, kto by si chcel vyskúšať otužovanie v studenej vode pod vedením skúsenej inštruktorky, je vítaný. Michaela Davidovič vás naučí počúvať vlastné telo, vliezť do ľadovej vody alebo vás zoberie objavovať zákutia Dunaja na kajaku pri západe slnka.